Čo sa to tam vonku deje, keď sa slnko na nás smeje? Keď snehuliak sa s nami lúči? Keď si včielka vonku bzučí? Keď sliepočka vedie deti? Keď rozkvitnú prvé kvety? Keď počuješ spev vtáčika? Keď aj kohút kikiríka? Ktoré je to ročné obdobie? Kto z vás na to odpovie? Áno, je to jar a my si vyrobíme takýto jarný pozdrav. Čo na to budeme potrebovať? Budeme potrebovať biely papier, farebné papiere, zelený, oranžový, červený, žltý, tyčinkové lepidlo, fixu, ceruzu, nožnice a nejaké dva predmety, ktoré majú okrúhlu jednu stranu. Ako prvé si vyberieme žltý papier. Zoberme si menší z dvoch predmetov a obkreslíme jeho kruhovú stranu úplne ku kraju, aby sme šetrili papier. Takže s ceruzkou obkreslíme, s druhou pevne držíme. Dobre, predmet dáme preč, zoberieme si nožnice, vystrihneme tento kruh. Teraz si znova zoberieme ceruzu. V strede kruhu urobíme bodku. Približne niekde v strede urobíme bodku. A z tejto bodky potiahneme čiaru ku okraju kruhu. Hoci ktorým smerom, napríklad takto. Opäť si zoberieme nožnice a po tejto čiare urobíme taký zástrih. Zastrihneme. Dobre, otočíme si to hore, tak aby hore nám to tak lietalo. A týmto nám vzniklo také krídlo pre kuriatko. A jednu túto stranu zložíme až úplne dole. A pritlačíme. Dobre, dáme si to nabok. Zoberieme si oranžový papier. Znova si zoberieme ceruzu. A navrhneme, načrtneme si trojuholník. Znova ku kraju, aby sme šetrili papier. Čiže urobím si trojuholník. Napríklad takto a vystrihnem ho. Ďalej použijem lepidlo. Zoberiem si trojuholník a trochu ku kraju dám lepidlo. Netreba veľa, stačí trochu. Zoberiem si naše kuriatko a na túto stranu, kde nemáme krídlo, prilepíme zobák. Dobre, zoberieme si fixu a urobíme kuriatku oko. Čiže urobíme ďalší kruh. Môžeme ho aj vymaľovať. Dobre, teraz si zoberieme zelený papier, prehneme ho na polovicu, pritlačíme a otočíme si ho tak, aby sa dal otvárať zo spodu, zo spodnej časti. Čiže dá sa mi otvárať, výborne. Tak, zoberiem si naše kuriatko, znova natriem lepidlo, nemusí úplne všade. Čiže natieram ho z tej strany, kde nevidno oko, z druhej. Tak, keď mám, tak ho prilepím. Zoberiem si ešte fixu a dorobím nohy.
Každý kto aké chce. Tak, kuriatko máme hotové. A presne takým istým spôsobom pôjdeme aj na sliepočku. Takže zatiaľ si to dáme na bok. Zoberieme si biely papier. Zoberiem si väčší predmet. Obkreslím ho. Opäť si ho dám ku kraju, aby sme šetrili papier. S ceruzou ho obkreslím. S druhou rukou pevne držím. Vystrihnem. Dobre, urobím si v strede zase bodku a potiahnem čiaru až ku okraju. S nožnicami zastrihnem presne po čiare. Otočím si to smerom dohora, tu si nám to kýve. A teraz si zoberiem ľavú stranu a priložím dole. Potiahnem. Tak, máme urobené krídlo na sliepku. Dám si to zatiaľ na bok. Opäť si vezmem oranžový papier. Urobím si trojuholník, načrtnem. Môžeme teraz trošku väčší. A vystrihnem. Ten spodný papier si môžeme nechať ako na miesto obrusu. Tak, vezmem si lepidlo, znova iba kraj, natriem lepidlom, trošku, do polky možno. Zoberiem si našu sliepočku a pripevním na túto časť zobák. Dobre, teraz si vezmem červený papier a urobíme aj taký hrebeň, ako keby sme robili mráčik. Čiže dole si robím čiaru a robím mráčik skladajúci sa z troch kopcov. 1, 2, 3, načrtnem si ceruzou a vystrihnem. Zoberiem si lepidlo. Opäť nanesiem tak približne na polku. Trošku, že by tam bolo lepidlo, netreba ho tam veľa. A prilepím na sliepočku. Takto. Dobre, teraz si vezmem opäť náš pozdrav. Otočím z druhej strany sliepočku a nanesiem lepidlo na stred. Stačí trochu, netreba veľa. A otočím ju smerom na kuriatko, aby sa na seba pozerali. Zoberiem si fixu a dotvoríme oko. A nohy. A týmto je náš jarný pozdrav hotový. Výborne. A nezabudnite čo? Nezabudnite po sebe popratať. Zatvoriť lepidlo, fixy, aby nám nič nevyschlo.